Prečo podľa teba väčšina ľudí radšej kritizuje podnikateľov, než by začali sami podnikať? Lebo je jednoduchšie kričať na všetkých okolo, akí sú nemtáci, ak to nejde, namiesto toho, aby si to dokázalo spraviť. A deje sa to vždy. Úžasné na tom je, pri športe sa to dá krásne pozrieť. Kto kričí na športovca, že to nehrá dobre? Ukáž mi fotbalistu, ktorý hrá fotbal, že by kričal na Ronalda alebo na Messiho, že to hráš na hovno. Ani jeden. Prečo? On sám vyskúšal, aké je to jednoduché hrať v takej kvalite, ako hrá Messi alebo Ronaldo. A to je v podnikaní. Kto vykrikuje, že to nehráš dobre, že nerobíš ten biznis dobre? Ten, ktorý to ani nevyskúšal. What the fuck? Nezmysel. Ľudia, ktorí kritizujú, to nie sú tí tvorcovia. Tvorca je ten líder, ten, keď niečo tvoria, ide, ten je hodný následovania. Ten, kto sa furt sťažuje a nemá vôbec nič iné, len kritiku a hejty, nikdy nič nedosiahol, nikdy nič nedosiahne.